Jaj. OK. Takže čaute ľudia. Tu som s kamoškou a ideme prehrať môj A to je... Aha, to nie je Kiko. Kde je Kiko? Kámo, to je také dobré. Poď sem, Miška. Come here. Ukážeme bunker. Tu sme vonku dobrí. Joj. Ojojoj, bombrito bandito. Keď sme mohli pristať. Prosím ťa, dajte mi lajky, odbery. Ty si chuj. Presne tak. Ja to pí. Hoj, hoj. Takže tu som ja. Vidíte ma? Nie. To sa dá, ale... Takže... Joj, ja som len zabudol otočiť kameru. Joj, bombrito bandito. Ojojoj. Takže tu je náš bunker, tu to tak vyzerá. Tu tak si ideme dole. Tu máme, neviem čo to tu je. Potom tu máme toto. Tu môžeme kudne ísť. Počkaj. Tuto. Tu raz bol had. Videli sme dneska aj samku. Tu je toto, chápeš, úplne normálne. Rici. Tu máme takto... Tu máme loptičku. Tu máme sladkosti. Takto. A tu máme, ja neviem čo to je. To je tak všetko z tohto bunkru. Tu máme ihrisko. Ona beží, neviem kde. No, čo by som vám mal také ukázať? Kiko! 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 Ajde. Poď! Tam je Kristián, ako vidíte, tak je to pecka. A ak by ste chceli ďalšie video, tak môžem zajtra. A by som mohol z Fortniteu vám natočiť. A ak by ste chceli, tak zatiaľ by sme... No, zatiaľ sme tu. Zajtra budeme natáčať. Kam ideme? Ja neviem. Ale zajtra budeme natáčať Fortnite video. Hej, Kiko, a ty by si chcel vedieť, môj YouTube kanál sa volá Maťo, alebo... Alebo Bifty. Ale nie, alebo nejaká taká zbotej. Toto z nás tedy. Ty natáčaš? Áno, to už 3 minúty. Vidíš, to je Číňaň môj. Ti dám takého Číňaňa. Zbiera smeti. Ty chceš zbierať smeti? Jaj? Tu sa, neviem, tu sa robia domy. Takto. Tam sa budú robiť. Nerobia sa domy, ale pozemky. Tak pozemky, moja chyba. A je tu pekný pes. Není. Môžeme ísť sem, môžem vám to ukázať. Skoro. Ináč pes. Tam je les. Ten pes, čo je v tej budove, tam, no tak, na mňa začal štekať. A vraj, že raz prepadol takú pani. Áno, fakt. No, vieš, ako je taká pani. A normálne to... Čo? Čo robíš? Však poď sem. Tu je ako niekto prehrabáva kože. Poď sem, poď s nami. Jo. Poďme za peniaze. Penýva, kde si ty? Také tam nie je veľká diera. Autobus! Tam je autobus. Tam som si skoro zabudol, nie že skoro, ale zabudol som si tam peňaženku. Ty čo robíš? Však poď s nami.
Poď s nami! Chlapec! Poď s nami! Bro. Čo tu je? Tu je. Tvoja rič. Ja si nerobím prdel, ja som tam toto počul. Nerob si srandu. Nerobím, reálne tam táto bolo počuť. A zase. Ale ja teraz už nič nepočujem. Ale bolo počuť, ako keby dačo puklo. Si te budeš povedať. Čau. Čau, Dono. Skade si to počul? Stať neuslyším. No. V tej Európe. Áno. Aj na stadia vyhodila babka. Ty to počul niečo stade. Natáčam video? Na čom puklo? Vieš, si to povedať Dono. Môžeme ísť. Ďalej. A čo to? Poďme tam, skúsime ísť tam, poďme. Poďme to preskúmať. Kamo, tam sú dvere, akože. Wow. Wow. Ale chápeš, tam by mohlo byť akože... Chápem, na čo stávajú pozemky, keď reálne majú škaredý výhľad na takú budovu, ktorá sa akože používa. Poďme mi na ten rep, ale vyzerá, že padne, lebo pozrite tam, ako hore drží. Tak to nám nejdeme. Vyzerá ako psychiatria opustená. To je nie že zbúrané, ale je pokazené. To by mohol byť pekný rodinný dom. Veľký až dosť. Takedy ináč. Kamo, tam takto je. Kamo, tam musí byť takto, lebo... Tam musí byť takto. Ale ja neviem kto. Kamo jebe. Šibedí. To čo tu má je? To čo tam je? To ti šibe. Potiše. Kamo šibedí a tam kamo. Kamo, to čo tu je? My kde sme? To auto ide sem. To auto šlo za nami. Nie. Ale to takto bolo, ešte tam je aj pes. Aby sme napočuli kroky. Dobre, ale viete o tom, že tú bránu majú otvorenú, Neviem. Urob to, čo rád robíš. Ty vieš čo? Áno. Viem, že tam nič nebude, tak tam nie je pes. No, tak si sa zabil. Aj človek. Nie, a počali sme iba kroky, to sme začali drať. Ešte aj to Auto. spomalovalo. No áno, ale auto to fakt ale išlo asi. My sme si mysleli, že to auto pôjde, takže... No. Kamo, to čo tam blíka? To budeš ty. Ale fakt, poď sem. Tak to si nás fotiť. Z takej diaľky. Vysielač, Ty vyzerala kámo, ako ty to si sa prípada. nakedy učil na to. reálne tam niekto Kámo, hovoril víš, ty mňau, mňau. dosielaš. Kámo, vidíš čo na ulica? No. To vysielač. Jaj. Aha. No nebodaj si nás takto fotí. Kámo, ja sa nebe nás určite odfotil, ty. Hej. A tam takto hovoril. To auto ide sem do... Nejde.
Vieš, aby išlo do takých zbúranín. No, čo ty vieš? Jedine, tak ty. Sa bojíte si toto, sa keby hneva, čo povieš. Ja sa nebojím, len ja sa bojím toho, že ten človek na nás toho psa pustí. No prečo tam nie? Maťo už vôbec nie. Ticho. Nezabeha nikto. Ani mne. Tak potom prečo tam je pes? No, Duduka, ja som počul kroky. Kroky, kámo, a ty si čo vo Fortnite? Ja som počul dole kroky. No, akože vy máš okolo seba, takže ti ukazuje, že také... Nie, bože, však som počul iba. Čo počuť už nemôžem. Juj. Áno? Čo? Ja to pekne dám na YouTube. Čo? Ja to dám Tí, pekne čo na hrajú YouTube. futbal, majú dôkazy, že sa to za čo deje? Tak čo si hovorila? Nemáme dôkazy, že sa to čo deje. Pamätáte si, keď sme tu boli s Alexom a že čo Honiť? naháňať tí dvaja typkovia? Koho? Mňa. Oni išli do lesa a mňa začali naháňať typci. A ty mi spravil. Skryla som sa im. Nenašli ťa. Ráno bola som za auta a tam ma nenašli. Dva typci, čo ťa mohli naháňať, bol som ja. Nie, ale oni to boli spolu. V čiernom? Muži v čierne. Muži v čiernom. Skryla filmu Muži v čiernom. Muži v čiernom. A ja, že to je na čo budem, tam môžu tam byť aj tí robotníci, tam môžu spať. No? A my tam. Poď. Tak to ide. To je málo pravdepodobné, že tam Presne tak. Ale vážne, tak to ide. Nie je teplo. Tak to tam ide. Krčme? Okej. To tam je. Moja babka? Moja zlá babka, čo? Vysiale na Facebooku. Je tu takto. Ja uvidíš. Tam bol otvorený kufor. Tam bol otvorený kufor. A čo? Idú ťa ukraniť? Som čakal, že sa Maťo zlákne. Ja som tak si zlákol takých otvorených dverí. Nie, to bol otvorený kufor a bol tam človek. V kufri? Stopol si to. Tak ale keď to budeš strihať, no tak je tam dáš malíka cez tvár. Presne, áno. Alebo ako dal Dari, kvety cez oči. Áno, nedám ti tam nič, ale to je jedno. Nie, vymážeš. Alebo ju vymaž ďalko, že tam Áno. nechaj hlas. A Maťo zase nevie, on je strihačka. Ja viem, iba vidím, že tam môžem dať tie notky, čiže No to, tak, tak jej tam daj Viete o smajlíkov. tom, že to stále ide. no, to je 14 minút. To ide. Ale to môžem vystrihať, teba tam nechám. No, ja tam chcem byť. Ja nie? Poďme do spolu, bože, nebojte. A
nasratý. Ešte ma aj vidí, že som schovaný. Ja som nič nespravil. Ja som sa iba mykol, že? Miškina reakcia. Počkaj, Miška. Oto sa. Nie. Ale aj tie mená by si malo než schovať. Nie moje, ale jej. Miška Fodorová. Ty, bože, si to... Jazdí na koňoch. Ale ja to neviem vymazať. Urobíš píp. No áno, ale ja neviem to. Ja viem, že cez oči more koko. Uvidíš tam. Popravde, ona sa nevolá Fodorová. Ale nevadí. Ale Gregor, Asi tak. kúsok si zle typol, no. Tak teraz si povedal, hej jo. Jak to, že nevieš moje priezvisko? A ja som ti ho vravila miliónkrát, ja som... Tak, ale natáčam. A čo? Ja ho viem len one. To predtým, čo som povedal, není správne. Kamo, ma natáča, baby. Ty si... Kam ešte si obrodzovky, tam si, to sa stáva. Že není správne. Ja to skúsim tak zamazať. Gregoláci. Páne, ona je divoká tvorkyňa. Ja môžem To musím natočiť na TikTok, že divoká tvorkyňa. postihnutá. Je to tým tiež. Treba... To sa deje. Dá, ale potom A to je na čo? A vtáčik. Oni tu papajú strom. Som divoká tvorkyňa, ľudia. Označujte divokú tvorkyňu vo videách. Áno, presne tak. A dajte mi odbery a lajky, kvôli títo dva postihnutí. Počkaj, ukáž to ešte, že to žereš. Počkaj, len sa idem natočiť na TikTok, že ja som divoká tvorkyňa. Tu máš. Čak to slušne, ty koko. Počkaj, ale... to horké. Miška, ty môžeš natáčať cez Maťov mobil, aby ťa tam nebolo vidno a Maťa teraz natočiť cez môj Nie, však, ale nemôžem, že môžem takto natáčať. Ale cez môj Alebo mobil chcem. vymáš toto a spravíme nový. Nie, je však, ale ja ti natáčam, ja ti dám toto kolieska. Dobre, ale tak povedal moje meno. Daj. Tak ty ho Povedz, natáčaj. že som divoká tvorkyňa. Ujla. Choď Nem stadiaľ, tam. Maťo, choď stadiaľ. A potom zapním... Nie, stadiaľ. Z dole, stadiaľ, ako sú tie autá. A povedz, že vidíš divokú tvorkyňu. Podaj, nie, zostaň. Hej. A natáčaj ho, prosím. Hej, mňa natáčaj. Prosím, načítaj, prosím. Inak ti nespravím tie kamiene. Stadiaľ, Maťo. Z toho vysokého, ako keby. Ešte. Ham. Ešte. Môžem stačiť, prosím. Nie, ešte troška. Tak to vyzerá... Nie, aby ma Tak to vyzerajú plány natáčania na Počkaj. TikTok. Pochápeš, že tam neviem, takto. Nechápeš, čo chcem reálne. Ja chcem, aby si išiel, že normálne takto. Že akože ideš, normálne, že si ako keby na dochádzke, hej? A ideš a zrazu zakúkneš tam a vidíš tam divokú tvorkyňu. Okej. Ty choď tam, bože, inak ti tam nič neviem, že nie, 3, 2, 1, môžeš. Natáčaš na TikTok? Áno. Tak, ľudia. Toto je smrek obyčajný. To je borovica. A toto je teda zelené sa môže jesť. A vlastne má to liečivé účinky. Toto zjete, tak nebudete kašľať. Keď sa z toho uvarí čaj. A to je jedno. Potom to môžete zjesť. Celé. Normálne aj prehodnú. Z toho sa robí aj lieky sa z toho robia aj. To si takej múdrej knihy vyrábal. Aj. A nepovedal som to.
veselé. Áno. Som si opil myčku. Áno. Toto je smrek obyčajný. Môže sa toto zelené sa môže jesť a vlastne má to liečivé účinky. Keď to zjete, tak nebudete kašľať. Dúfam, že to musí do zárodky šišky. Potom to môžete zjesť. Celé. Normálne aj prehltnúť. Z toho sa robí aj lieky sa z toho robia aj. Ja som to povedal, že... Že daj mi paták. Preto ani... Lebo ja som nepovedal trojky, ja som bola dvojky. Nevadí. Aké čarovné. Musím ju tam označiť. A moje video sa stane virálnym. Nie reálnym, ale virálnym. Gigi. A ináč nevolám sa ani Miška, ani som Gregorová. Tento tuk si vymýšľa. Ona je Jana. Gregorová. Musím ísť ku Wi-Fi. No máš na to, že ja gram futbal? Nie, to je Aha, tam je tetka, ktorá... Dobre. Poďme tam. Ešte. Ale ja potrebujem Wi-Fi. Jaj. Čo to byť tam do čahlania? Ježiš, to musím sa ísť napiť. snažím o Čo? Podržím to, možno tam tyšil sa. To sa bigička. Otoč si to, počkaj. Počkaj, otoč to, dáš to. Na chvíľku mám Maťov mobil ja. Ináč to video, čo vám Maťo ukazoval, ja tam chcem označiť divokotvorkyňu, ale ako mi to nejde. Aha, našiel som ju. Mám ju označenú. Nie je to kúsok seknuté. Nie. Narkotiky, vašiky. Požiť to. Uteká si pred nami. Iba som sa išiel